Počas víkendu mi prišli ešte nejaké objednávky, tak ich idem rýchlo zabaliť, nech ich stihnem ešte odoslať. Práve natáčam jedno reelsko, ale môj statív mi moc nepomohol, keďže mám všetko na posteli, takže som to vyriešila takto. No, tu mám nejaké krabice, mám to všetko na posteli, tu mám krabice knihy a tu mám finálne zátišie. Točila som jedno reelsko a hodím vám ho teraz sem. Takže asi tak vyzerá behind the scenes na posteli, pretože nemám štúdio. Tu sú usušené kvietky a tu sú ešte nejaké šperky. Stôl vyzerá tiež úplne ako po výbuchu, ale tak je to proces. Editujem práve toto video a potrebujem pospájať ešte nejaké komponenty, aby z nich už boli hotové kľúčenky, tak poďme na to. Chvíľku by tu mal byť kuriér a mal by mi doniesť nové krabičky, na ktoré sa veľmi teším, pretože ich už strašne potrebujem a natočím vám aj unboxing. Prišli mi takéto krásne krabičky, čo je náhrada za tie krabičky, ktoré mi práve cestujú, ale to bude chvíľku trvať. Takže som si objednala zatiaľ takéto provizorné. Sú takéto tenučké, ale myslím, že to úplne stačí. A objednala som ich biele, pretože som si objednala ešte aj pečiatku, kde budem pečiatkovať moje logo sem. Pôvodne som si robila tieto sama, aj som ich oblepovala sama, ale bolo to dosť prasné a celkom dlho to trvalo, aj keď to bolo krásne. Ale rozhodla som sa teraz pre tie pečiatky, tak som veľmi zvedavá, ako to bude vyzerať, keď budem pečiatkovať tieto krabičky. No, aby mi to tu nezavadzalo, idem si tie krabičky dať sem, tak si ich ideme poukladať. Krabičky už mám všetky v šuflíku, potom keď mi príde pečiatka, ich všetky opečiatkujeme. Inak dám vám takú výzvu, koľko si myslíte, že som sem dala krabičiek?
Skúste mi napísať vaše tipy do komentára. Skúšala som pečiatkovať tie krabičky, ako som aj spomínala, a dopadlo to asi takto. Keďže tie krabičky sú také vrúbkované, tak som si aj mohla myslieť, že to nesadne, nevadí. Ja neviem, dneska sa mi asi extrémne darí, alebo neviem, ako si to mám vysvetliť. Čo vám poviem, nie každý deň je nedeľa a niekedy sa darí a niekedy nie. Uvidím, čo s tým ešte vymyslím. Ja som dala máme takúto kvetinku na MDŽ, ale už je taká, že na poli na vyhodenie, tak si idem z nej obrať nejaké kvetinky a môžem ich rovno zalisovať, ktoré budem používať do šperkov. Dva kvietky v jednom. Neviem, či to je dobre vidieť. Ale Ježišmaria, aké sú rozkošné. Rozhodla som sa sem dať takúto krabičku, do ktorej dám tamponiky, kde ešte nemám žiadne kvietky, aby som to nemusela mať v takomto sáčku. Snežienky, ktoré som zbierala, sú už vysušené, takže tie si idem dať teraz s tamponikou do takejto krabičky, takže idem to všetko pekne vytriediť. Keď mám veľa kvietkov, tak ich dávam väčšinou sem do takejto komody, neviem, ako by som to povedala, kde mám rôzne druhy kvietkov. A tu ich je veľa. A ešte som s nimi nič nespravila, ale mám ich nasušené už dopredu. A ešte tu mám nejaké voľné miesta, kde by mohli ísť. A toto tu nemá byť, tá reťazka. Prečo? Aha, tak to som si pomýlila s týmto. Pretože práve túto komodku mám na výrobu šperkov a tu už mám vyrobené šperky. No a toto tu tiež budem musieť nejako upratať. A tuto mám zase kvietky, kde ich je menej. No toto nevyzerá, že ich tu je menej. Ale aj tu sú nejaké. Plus musím dorobiť ešte krabičky, ktoré mi pomaličky dochádzajú. Takže budem za chvíľku asi aj objednávať. A mám to tu také poloprázdne, takže dneska mám čo robiť. Ja si vyberiem nejaký voľný priestor, kde môžem dávať potom tie usušené snežienky. No tu teraz neviem, či budú snežienky, alebo dobre, nebudú tu snežienky, bude tu rumanček. Donesla som si dve krabičky, do jednej pôjdu tie pekné a do druhej pôjdu už tie škaredé, ktoré asi môžem rovno vyhodiť. Ja si tu celý čas triedím tieto kvietky a nakoniec zistím, že som nezapala nahrávanie. Kvietky som vytriedila na lepšie a horšie. Tieto horšie pôjdu do koša a tieto lepšie budem používať, po prípade ich možno predám, pretože veľa z nich je dosť veľkých a viem, že ich na šperky nevyužijem. Inak pozerala som ešte fialky, ktoré sme zakladali spolu a je ich asi toľkoto. A zistila som, že už sú krásne vysušené, takže idem si aj tie ešte roztriediť. Teraz nasleduje okamih pravdy, že ako sa vysušili. Úplne nádherne. Ježiš, mám z nich obrovskú radosť. A ešte stále voňajú. To je extrém. Fialky mám hotové a úplne vyšli nádherne a takto vyzerajú všetky kvietky, ktoré som dnes vytriedila. Už sa mi to pomaličky začína zaplňať, aj keď tu mám ešte dosť miesta, takže mám kam dať tieto vylisované kvietky. Tu mám napríklad sedmokrásky a margaretky, tu mám rumanček, tu sú rúže, tu
To je čo? Tu sú tiež rúže. Tu sú tiež nejaké rumančeky. Rôzne kvietky, hortenzie, ktoré som ešte nepoužila. Kúpila som si ešte jeden triediaci box a ten je takýto, ten je taký väčší, tak ten asi budem skôr používať na objednávky. Pretože mám tu toho tak na hlave, budem ho používať asi na niečo iné. A všetko toto si dám teraz do tohto nového. Takto doma nám takto rastú tieto malinké papulky. Tak ja si vždycky takto odtrhám a na ďalší deň je ich tu zase obrovská kopa. Kvetinky po pár hodinách vyzerajú takto, ako môžete vidieť, úplne sa zmrskli a je to kvôli tomu, lebo ten tampónik, tie tampóniky nasiali tu ich vlhkosť, by som povedala, a takto sa zmrskli a je o mnoho lepšie ide takto do šperkov, než keď sú hen tak obrovské, ako na predošlom videu. Už som orazitkovala všetky a takto vyzerajú. Chvíľku mi to trvalo nájsť nejaký zlatý stred. Prvá kartička vyzerala takto a teraz už sú vlastne všetky hotové a posledná bola, myslím, že táto. Toto bol úplne prvý pokus, môžete vidieť, ako sa rozdiela tá farba po tom nápise a rovnako aj tu, že to vôbec už nie je vidno. A rozhodla som sa, že razítko budem dávať takto dole, aby tuto v strede vynikol šperk. Tu sa mi tiež nahromadil papier, takže je na čase ho poskartovať. Ja som dostala takúto veľkú podložku, možno má nejaké 2 metre, a chcem si z nej spraviť podložku pod šperky, keď pracujem, aby som si neušpinila stôl. A možno spravím z nej nejaké 3, uvidím, ako mi to vyjde. Podarilo sa mi spraviť takéto 3 podložky. Tieto 2 sú najväčšie, táto je menšia, keďže mi už nevydala koža a budem ich musieť ešte vyrovnať. A sme na konci tohto videa. Môžete mi kľudne do komentárov napísať, ako vás video bavilo, čo sa vám najviac páčilo. Taktiež mi nezabudnite nechať odber a pokiaľ si chcete urobiť radosť nejakým šperkom a zároveň ma podporiť, tak odkaz na stránku na e-shop nájdete v popise.